Slovak, ale prišiel opuk. Útoš o pásme utiekol, znova ho však má. Rogoň. Vracia Slovákovi, šanca pre Mareka Slováka. Bratr Kašik zasiahol. Adam Sikora schádza z ľadu a vytria sa si zápestie. Povednosť do súbojov. A rozhodcovia sa pôjdu pozrieť na video. Tak nie je to iba o zápestí. Adama Sikoru. Na tvári. Chceme zásah hokejkou. Chceme sa na to, ak to volá. Som tá hokejka. Ale áno, Denis Baršín. Bolo riadne dielo. Tam je krv, no, záležné rozhodca. Baršín si už dnes odsedel trest za držanie hokejky, no a teraz to môže byť 4 minúty pre ruského útočníka. Pozrieme sa ešte aj z celkového záberu na celú situáciu pri Mantinelli. Čenová rana do tváre mladého útočníka Nitry. Ona to hrá vysoko hokejkou. Počkáme si na definitívu, na verdikt od rozhodcov, aký bude trest pre ruského útočníka. Strelca gólu na 2-1. By to bolo možno do opačnej strany, že do backendu, ako to prihrával, a vtedy by vyšla tá hokejka. Myslím, že by to nebolo brané ako faul, lebo by to bola strela. Ale tak to bolo toho do opačného smeru. Odohral pull backendom Denisa. Košičania majú pred sebou krušné chvíle. Vylúčenie Denisa Paršina, 2 plus 2 minúty. Ešte raz sa pozrieme detaľne na Adama Sikoru, ktorý nemusel ani mal prečo nič prifarbovať. Tu bol.